Ostal som zaskočený, ale tieto maličké brúsky mi začínajú robiť problém. Tieto drážky tu vo vnútri sú podľa mňa bezvýznamné kvôli tomu, lebo tie drážky, ktoré sa tam nachádzajú, sú úplne zbytočne a ako keby ste si niečo kúpili, ale dostanete z toho iba 70%, lebo vo vnútri sa nachádzajú ďalšie vrstvy, ktoré vy neviete využiť. Ahojte všetci, čaute, vítajte. Opäť v ďalšom videjku. Zase máme tu pred sebou Horl Knife Sharpener, čo sa týka makety a originálnej verzie. Videl som v predošlých videách, že extrémne veľká žiadanosť je po týchto dvoch brúskach. Veľmi veľa z vás sa zaujíma o tieto dve brúsky a rozmýšľa nad tým, či si kúpiť originál alebo či si kúpiť maketu. Ale tentokrát dnes uvidíte ozaj reálne, čo vlastne táto vaša originálna verzia vám ponúka. S predošlou verziou som pridal toto video, čo ste už možno aj videli. A aký presne uhol má presne nastavený na uhlomery táto originálna verzia a v čom je lepšia alebo horšia pre a proti s maketou a originálnou verziou. Dnes tu budeme testovať po naostrení, či náš nôž presne naostrí pod uhlom 20. Potom budeme samozrejme na konci leštiť ako každý jeden nôž, nebudeme si klamať. A samozrejme predtým ešte s kuchynskou váhou otestujeme váhu jednej aj druhej brúsky. Budeme v tomto videu, vážení, pod mikroskopom testovať po 3 minútach brúsenia jednej strany, druhej strany s hrubšou zornitosťou. Budeme testovať pod mikroskopom pod keramikou, ako to vyzerá tiež. A potom budeme tiež po whetstone tiež testovať. Podotýkam, tento jeden kotúč whetstone, ktorý je tu označený pri tejto krabičke, že fajn, stojí okolo 50 až 70 eur. Čo ma extrémne prekvapilo, čo mi teraz vlastne aj oznámil dotyčný, ktorý si kúpil túto brúsnu sadu originálnej verzie, tak on si ju kúpil okolo 260 a teraz sa pohybuje možno pri 160. Neviem, ako je to možné, ale nerobí to podľa mňa veľmi veľkú dobrú odozvu pre tých, ktorí si to kúpili a možno sa ho chcú zbaviť a už teraz si ten dotyčný, ktorý si aj tú cenu zníži o toľko, tak už vlastne nevie ani si zarobiť ani vlastne polovicu tej ceny, lebo vlastne keď si dokúpite ďalšie ku tomu kamene či diamantové kotúče, tak vlastne ste na tom teraz v minuse. Horl, čo je veľká nevýhoda, sa trošku zameriava na tie novšie a novšie verzie, ktoré prichádzajú a potom už sa začínajú vlastne sa zameriavať na tie novšie brúsky. Takže či je lepšie si počkať na brúsku, ktorá až príde a prichádza, alebo či je lepšie si teraz kúpiť tú brúsku, to je otázne, ale si myslím, že úplne je to narovnako. Čo oni zmenia na tom, absolútne asi neviem ani predstaviť. Poďme, vážení, rovno aj brúsiť. Poďme hneď skúsiť, akú má krúživosť, ako sa to krúti. Počas toho, ako ostríme, vlastne úplne vidíte ľahučko, ani som sa toho nedotkol a už sa to hneď krúti a vlastne ide to totálne, že samo. Ide to krásne, zrejme tam je nejaké ložisko vnútorné, krajšie urobené, ale ideme otestovať toto, čo je z AliExpressu. Tiež to není absolútne zlé, nič vlastne, čo sa týka rozdielov, není to nič, že by som si teraz prilepšil, alebo povedal by som, že je to horšie o niečo. Není to vôbec horšie, je to úplne, čo sa týka krúženia, rovnako. Aká je konštrukcia vnútorná týchto dvoch brúsnych systémov. Čo sa týka Horlu, tak brúsny systém znútra vyzerá takto. Rozoberať to teraz určite znútra nebudem, lebo jednoducho sa to ani nedá rozobrať kvôli tomu, lebo to vyzerá znútra nejako takto a potom je tam celá konštrukcia, ktorá je tu pred nami. Ale na rozdiel od originálnej verzie, ktorá stojí 260 stála aj s týmto kotúčom, tak vlastne je úplne pevno vyrobená. Máme tu ešte samozrejme na tom takú gumu, ktorú si viete z toho odmontovať, kebyže sa vám zašpinila, tak klasická guma sa ku tomu dá aj dokúpiť, si myslím, hociaká, asi to len na to pripnete. A tu máme teraz verziu z AliExpress. Táto verzia na rozdiel od originálu tak je trošku jednoduchšia, lebo pripevnené tu máme na tejto strane iba len na tej oske máme pripevnené ložisko, na ložisku tu máme zornitosť, jakú si tam pripneme, ale znútra reálne tu nie je nič. Na tejto brúske máme zornitosť hrubú a teraz keramickú a na tejto brúske máme 400 a 1000 diamantovú. Originál verzia Horl má váhu 488 gramov.
A tému AliExpress verzia o polovicu menej 248 gramov. Ešte túto fajn zrnitosť Whetstone, čo sa odporúča brúsiť aj za sucha, aj za mokrá, ale si myslím, že keď máte kamene, tak každý kameň si myslím, že si viacej zaslúži to, keď bude s ním ostrený s vodou, lebo si viete predĺžiť životnosť vašich kameňov. Originál, Horl, maketa, AliExpress. Horl je o niečo užšie, AliExpress je širšie. Čo sa týka dĺžky, tak dĺžka je tiež tu na iná. Tak pozrite, tento Horl je dlhší, ale si myslím, že to urobili trošku opak, čo zase AliExpress urobil lepšie. Kvôli tomu, lebo ty keď ideš ostriť nejaký nôž a ideš si naostriť nôž, ty nepotrebuješ to, že by tvoj tento držiak magnetický bol úzky, lebo to bude iba len znakom toho, že ty vlastne budeš v riziku toho, že tvoj nôž vypadne z toho magnetu. Po brúsení s touto brúskou, akurát, a to ešte len s prvou stranou, tak si myslím, že je to trošičku ťažká vec, čo mohli podľa mňa trošku odobrať z tej váhy, lebo zbytočne je to ťažké. Poďme odskúšať, či tá zrnitosť nám bude stačiť na naše nože. Ešte stále tam máme nejaké zuby, ktoré nám naša brúska neodstranila. Poďme sa pozrieť na to, či je dostačujúca zrnitosť táto základná s tou fajn, ktorá bola zrejme dokúpená ku tomu. Tak ako všetky nože. Chytiť sa to tak nechytí. Ani takto sa to nechytí. Ale takto vám to krásne môže rezať. Ale to sme ešte neprešli cez kožu. Uvidíme, či keď prejdeme cez kožu, či to bude lepšie. Keď máte doma ešte kožu a si na tú kožu dáte pastu, tak poďme sa pozrieť potom, čo s našou brúskou to urobí, či to bude úplne postačujúce, alebo nie. Ty kokso. Akože je to dobré. Je to dobré, ale to isté som urobil úprimne na lacnejšej verzii. Stačia vám na to úplne, že dve zrnitosti, koža, pasta. To je základ. Brúsiť není ťažké. Fíha. Tie maličké brúsky dosť urobia ľuďom ináč konkurenciu. Ostal som zaskočený, ale tieto maličké brúsky mi začínajú robiť problém. Lebo fakt, že naostria vaše nože, ale nie všetky časti ako brúsiť, ale na domáce brúsenie je to super, ako aj táto verzia, ako aj lacnejšia verzia. Teraz ešte ideme tento nožiček skúsiť naostriť s touto keramickou, ktorú som mohol použiť predtým a potom by som mohol dať fajn.
Skúška ostrosti po tejto keramickej zrnitosti. Je to pekné, ale toto podľa mňa není vôbec ideálna vec na brúsenie. Tieto drážky tu vo vnútri sú podľa mňa bezvýznamné kvôli tomu, lebo tie drážky, ktoré sa tam nachádzajú, sú úplne zbytočne a ako keby ste si niečo kúpili, ale dostanete z toho iba 70%, lebo vo vnútri sa nachádzajú ďalšie vrstvy, ktoré vy neviete využiť. Tak asi toľko k tomu a často sa mi tam nôž aj zasekával úplne na začiatku, keď som sa dostal ku úplnej zaštite tu na začiatok vlastne až ku rukovete, tak vlastne sa tam zasekával tiež aj kus nôž v týchto drážkach. Takže toto mohli odpustiť a podľa mňa je to úplne zbytočná vec. Fungujú tieto brúsky, sú to dobré veci, ale keď vaše nože sa úplne zničia až do úplného, že nebudete mať tam ani fazetu, tak je ich nutné nabrúsiť brúsičom. A teraz ideme skontrolovať, či náš uhol je presne taký, aký má byť. Ako vidíte, laser nám ukazuje 20 a druhú stranu tiež 20. No a čo sa týka ceny a kúpy tejto brúsky, či jednej, či druhej, ktorú by som vám odporúčal, tak si myslím, že ja osobne by som nedal toľko veľa peňazí za túto brúsku. A keby ste si dokúpili aj túto brúsku, by ste boli takí istí šťastní ako s touto brúskou. Ale pozor, jediná nevýhoda je, čo som spomenul aj v predošlom videjku, že tu, čo sa týka brúsneho materiálu a nanesenej diamantovej vrstvy, tak tu je hrubšia zrnitosť, hrubšia vrstva a tu na tej ščíni, ktoré som objednal z AliExpressu, tak tu je úplne že tenučká lišta, ktorú som vám aj ukazoval na začiatku videa. A táto je kratšia životnosť a táto je o mnoho dlhšia životnosť, čo sa týka ostrenia, ale princíp je rovnaký, brúsenie rovnaké, dokážete to isté urobiť aj na jednom, aj na druhom systéme. Akurát je to dočasná záležitosť potom, ako sa vaše nože úplne neopotrebujú a potom je potrebné dať nabrúsiť brúsičovi. Ak sa vám video, vážení, páčilo, budem veľmi rád, ak ma podporíte svojim lajkom a opäť odberom. Majte sa krásne. Ahojte, majte krásny deň a ostré nože. Ahojte.